OK ľudia, končím s YouTubeom, predávam horáreň, idem si kúpiť Lamborghini a nejakú luxusnú vilu a ja sa sťahujem. Toto je tona zlata. Sú 4 hodiny ráno, ja si dávam kafíčko a na začiatku takýchto dobrodružstiev vždy lutujem. A radšej by som sa vrátil späť do postele a spal. Kávy z benzínky moc nepreferujem, pretože to je ako vypiť 4 energetiaky naraz, ale dneska budem celý deň kopať v rieke, takže a toto miesto je nádherné. Sme niekde v strede takého menšieho pola, vystúpil som pri rieke. Je tu taký krásny mostík cez rieku a vyzerá, že sem nikto nechodí. Ale vyzerá to tu fajn, je to aj taký posed, keby začalo pršať. A všade sú trne. Zakra som zamotaný. Ja som ponosil všetky veci na druhú stranu rieky cez most a potom som si všimol dokonalé miesto na splav a cestičku k nemu. Takže veci naspäť. Tak tu sa bude inak lyžovať. Toto je krásna naplavenina. Mrkajte na to. Ak chápem správne všetko, čo som sa o lyžovaní naučil, tak toto je brutálne miesto na lyžovanie. Tam budem krásne vedieť umiestniť splav a nemusím robiť ani priehrady. Tu vznikla taká krásna túnka, kde sa mi bude perfektne lyžovať v panvičke. Pokojná voda, žiadny prúd. Ľudia, ak dnes nenájdeme kopu zlata, tak už nikdy. Mám dve nové panvičky. A túto som kupoval, pretože je o niečo väčšia ako tie moje čierne a čo je najdôležitejšie, má tu tzv. Hadiu kožu a je to úplne skvelá vec na zachytávanie malinkých zlatiniek a toto je jedna z najrozšírenejších a najpoužívanejších panvičiek, ako môžete vidieť, tak je naozaj velikánska a čo je na nej to najlepšie, tak tu dole má taký kraj, také zahnutie. Čiže je absolútne perfektná na to, aby sme cez tieto veľké vlnky presitkovali veľkú časť materiálu a potom malé zlatinky sa nám pozachytávajú tu a budeme to cediť už len týmto. Ja som si ich odmastil, to je vec, na ktorú som úplne zabudol a zabudol som ju spomínať. Keď idete lyžovať, je najlepšie si odmastiť panvičku. Je fajn mať ilovú pôdu, ale toto je asi už trošku moc. What the fuck? Čo som to našiel? To je gigantická zlatina. 3 mm. What the fuck? Asi hodinu a pol som tu lyžoval a nenašiel som ani zrnko. Skúšal som veľa miest, ale no, nevzdávam sa, uvidíme. Tak, mám pripravený splav. Ale za mňa je tu moc prislabý ten prúd. Možno ešte skúsim niečo s kameňou vytvoriť, aby som ho trošičku zosilnil.
Vyzerá to ako vyleštené sklo, ale je to dosť hrubé na sklo, je to pekné. Moja čižma je plná vody, je roztrhnutá od minula a začína mi to trošku vadiť. A do druhej som si nechtiac nalial vodu, takže mám mokré obe. A idem sa nájsť. Skúsil som ešte druhú variantu splavu, uvidíme, či to pôjde lepšie. Má teraz podľa mňa lepší sklon, ten prúd tu proste silnejší. Spraviť neviem. To je extrémne mnoho zlata. OK ľudia, končím s YouTubeom, predávam horáreň, idem si kúpiť Lamborghini a nejakú luxusnú vilu a ja sa sťahujem. Toto je tona zlata. Čierny piesok sa v odraze slnka krásne ligotal a mňa napadlo, že si z vás trošku vystrelím. Kež by to bolo zlato. Lepší prúd z tohto potoka skrátka už nedostanem, ale dobre to není, to je vidieť. Problém dnešného dňa je rozhodne to, že som opäť toho nevyrižoval tak veľa, ako by som chcel. V podstate skúšobné panvičky mi zabrali strašne veľa času. Nastavovanie splavu, zdržiava ma to, musím byť efektívnejší a musím toho viac za deň proste preryžovať. Dnešný deň bol obrovským sklamaním. Okrem jednej väčšej zlatinky a niekoľkých naozaj drobnulinkých zrniek sa mi nepodarilo nájsť nič. Avšak nevzdávam sa. Slnko už vychádza a po včerajšom veľmi neúspešnom dni som sa rozhodol zmeniť svoju lokalitu a idem sa pozrieť na novú lokalitu. Práve sa nachádzam na údajne zlatonosnom potoku. Suchá majú poriadny vliv. Zašli sme trošku ďalej, sme teda pri ďalšom potoku, ktorý vyzerá pomerne nádejne. Zaujímavé miesto, tu sa nachádza jeden obrovský šuter a smerom nižšie po prúde je tiež pár veľkých kameňov. Prvá panvička zlatoprázdna. Odchádzame a urobil som asi dve prospešné panvičky na fakt dobrých miestach, ktoré vyzerali, že by mohli obsahovať zlato. Ale nenašiel som ani len jednu zlatinku, čiže potok to vyzerá ako zaujímavý. Určite tu zlato je a niekedy sa sem vydám, ale keďže je prúd moc malý na to, aby som tu vedel setupnúť splav, možno sa vrátiť s highbangerom, keď raz budem mať. Ale teraz to s panvičkou nemá význam, takže ja už nejdem vymýšľať. Ideme na miesto, kde viem, že viem aspoň ako tak setupnúť splav a skúsime dneska vyryžovať toho čo najviac. Som na pôvodnom mieste a taktika je absolútne jednoduchá. Tak, ja som sa nakoniec vydal na väčší prieskum rieky a našiel som tu krásne miesto. Toto všetko je staré koryto rieky a našiel som tu pár zaujímavých miest, kde by sa mohlo niečo pekné nachádzať. Zatiaľ podľa mňa najlepšie, ako som mal setupnutý splav, tak ho mám práve teraz.
Toto je výsledok zo splavu a ja to idem celé preryžovať. Tak to je dosť sklamanie. Z celého splavu, čo som vytiahol a vyryžoval prvú panvicu, tak som v nej našiel jednu zlatinku. Čo je veľmi žalostné. Čas na svačinu. OK, v ďalšej panvičke boli asi 3 alebo 4 mikrozlatinky, čiže naozaj bieda a ja idem skúsiť nájsť iné miesto. Dnes sa pozrieme ešte na jednu vec. K panviciam som si zakúpil aj takýto maličký splav, ktorý by údajne mal fungovať a ja som ohľadom toho skeptický. Dosť sa mi páči tá predstava, že si to viete dať do vrecka a vyryžovať si nejakú časť substrátu a získať z toho zlatinky, takže ja to idem otestovať, či to funguje. Práve vidím riečného raka, pokúsim sa vám ho natočiť a je to skvelé. Wow! Á, sakra, asi kým som išiel po kameru, tak zdrhol. Ani toto ryžovanie nedopadlo najlepšie a už som nahnevaný a práve preto sa najbližšie na rieku vrátime s niečím, čo posunie naše ryžovanie na úplne iný level. A ja už sa neviem dočkať, až to konečne vyskúšam, takže sa rozhodne máte na čo tešiť. Najväčší haul dnešného dňa bolo asi 4 zlatinky z jednej panvičky, čo naozaj nie je veľa. A našli sme naozaj len smietka, skôr taký prášok, žiadna väčšia zlatinka, takže no, skrátka som si buchol po stole a povedal som si, že potrebujem posunúť naše ryžovanie niekam úplne inam. Ja vám ukážem výsledok hneď ako sa dostanem domov a ešte predtým vám ukážem, čo som dneska pri ryžovaní našiel, pretože veľakrát sa mi pošťastí nájsť nejaké zaujímavé predmety a dneska som našiel niečo podivné. Našiel som nejakú tú klasiku, čo sú tieto vyleštené sklá v podstate.
Je to nejaké sklo, ktoré padne do rieky a tým, ako sa tam obýva a premýva, tak sa takto vylešti a nie je vôbec ostré. Zelený kameň, ktorý sa mi páči. Našiel som aj veľa rôznych črepiniek, úlomkov, nejakú keramiku a potom som našiel niečo podivuhodné. Myslíte si, že kedysi si ľudia vyrábali proste veci na uspokojovanie z keramiky? Na budúce sa na rieku vrátime s niečím, čo bude ohromná sranda. A už teraz sa toho neviem dočkať. Dobrodruhovia, ja vám ďakujem za zhliadnutie. Rozhodne podporte túto sériu lajkom, odoberaním, zdieľaním, alebo ak chcete byť k projektu naozaj blízko a podporiť ma, prihláste sa na členstvo na tomto kanáli. Ja vám veľmi pekne ďakujem za každú podporu a my sa vidíme a počujeme pri ďalšom z mnohých videí. Zatiaľ ahojte.